Takže lidi, čo tu? Prosím, nedávajte mi report. OK. Ja ti len zoberám. Hrajem s môjim bratom. Keď mi ho dáš, tak vieš čo? Čo? Blade Ball. Keď mi ho nedáš, tak ti poviem tie moje hry a môžeš ich používať so mnou. Tak to nepoviem. Samo! Bacha! Vidíte, môj brat práve zomrel. On je nešik. Až ak prídete tu, alebo ja ku vám. OK. Môžeš sa mi pozerať moju kostričku, lenže ja skapem. Tak som neskapal. Samo! Som sa ti vysmieval. Lidi, Samo používa hacky. Nie, ja som... Zrušte mu odber. Ja nie som youtuber, ani ty, vole, nemáš kameru. Mám. Nemáš? Kukni. Mám kameru. Hej, svoje rici máš kameru. V mobile. Hej, svoje rici máš kameru. Nemám. Pozrite, dúfam, že to neodbije. Odbil to. My sme už okopaní. Ja som tam lítatko, lebo ho mám. Ježišmária, Samo ma to Prečo som ináč dostal zasa? Ja sa na vás idem napojiť. Daj to. Dobre som hral lidi, nie? Čo? Aj, škoda, že som zomrel. Toto je môj bratranec, pekný skin, čo? Ale jak to robím? Jak môžem používať cheaty? Adam? Vieš komu číti? Vypol som si je. Teraz. To je apoko. Blbček. Áno, toto si ty. No, teraz by som nerád, keby to išlo na mňa. Ale ja to klikám. Že to je nie sú youtuber, že Adam. Adam, že aj Miško nie je youtuber. Ale ja menší. Ja som menší. Ja som tajný youtuber, bo otec o tom nevie. Adam, ty si youtuber? Samo hráš? Aha, ide tu na Adama. To nevedel, že Adam hraje. Som Lalitku 07 prehral. Čo? Nečíte podľa mňa. Bože, rejže.
One, two, back in my shoe, 3, 4, back in some 5, 6, 7, 8. Viete, ako to viem odbíjať? Samu máš cheaty! Idem mu dať deport. Nemám. Máš. Nemám. Dám ti deport. Nemám cheaty. Nehovor. Len mám afoku. A FK, no tak potom by si to nehral. Ty budeš cheaty. Ty budeš tam. To sa mi bude pa. Panda, že vraj chcete písať Ježiškovi. Už sú 2 papiere. Tati, napíš tam prosím. Ja si prajem bilión Robuxov. Čo si prosíš? Bilión. No, tak toto. Aspoň 10 Tak tisíc. treba rozmýšľať, že Ježiško musí všetkým deťom na svete dať čo doniesť. 700 aspoň. 700 Robloxov, no. Takže sám už pôjdeme teba prevediť, dobre? 700 Robuxov nejaký... Počkaj, musím ho najprv sloviť. Milý Ježiško. Prosím si... Milý Robuxy... Ježiško. Prosím si 900 Robuxov. 700. 900... Neviem. Kolik ste... koľko som mal minule? Že sedmička a minulý 700. 700 Robuxov. Že to tam napísané? Nie, nerozmýšľam. Či Ježiško také veci môže doniesť. Nemôže. Hlavne tiež nie. Aha. Bo to pod... Skús niečo. Si chcel dron. Milý Ježiško, na Vianoce Si prosím na dom. Vianoce si od teba prosím lietajúci dron. A ešte si prosím obraz s našou Co ma hráš? Júci A s našou rodinou si prosím. dron. Chcel dať tedy obraz ostrova, takých paliem, nie? Už nechcem hrať. Na